Záchranné zložky stále pátrajú po nezvestnom 58-ročnom mužovi zo Snínskeho okresu. Ešte pred 2 týždňami odišiel pohádke s dcérami z domu a odvtedy sa po ňom zľahla zem. Podľa polície je možné, že muž sa už v regióne nenachádza. Možno ste ho niekde zaregistrovali práve vy. Ak áno, kontaktujte políciu. Policajti, hasiči, desiatky dobrovoľníkov, špeciálne vycvičené psy a aj najmodernejšia technika, ani drony s termovíziou či vrtuľník z letky ministerstva vnútra doposiaľ nestačili na to, aby sa muža podarilo nájsť. Podľa našich informácií si pán zobral so sebou bicykel, mobil, lano, bicykel a mobil sme našli. Si rochu by som ťahal až po Belu. Po Belu to máš 5 kilometrov. Odišiel z miesta trvalého bydliska ešte v sobotu večer so slovami, aby mu všetci dali pokoj. Sú to už takmer 2 týždne, čo je 58-ročný Štefan nezvestný, doposiaľ sa domov nevrátil a ani príbuzným nedal o sebe žiadnu správu. Napriek tomu členovia pohotovostného pátracieho tímu vyrážali do terénu aj včera. Do vedna prešli takmer 15 kilometrov. Termovíziu, nočné videnia, potom sme tu mali ten vrtuľník s nočným videním. Niektoré úseky opakovane prechádzame, nachádzame nové časti, kde sme ešte neboli. Vždy sa zameriavame na obľúbené miesta nezvestných osôb. V niektorých prípadoch je to tak, že vyhľadávajú si miesta, kde je výhľad na obed. Zväčša sú to pokojné, tiché miesta, kde nie je nejaký ruch, pohyb osôb. Členovia pohotovostného pátracieho tímu boli v teréne do neskorých nočných hodín. Nezvestného muža sa im nájsť nepodarilo. U ľudí, ktorí majú u seba osobné veci, doklady, peniaze, dávame tomu väčšiu šancu, že niekde vycestovali a že sú v poriadku. Zas u ľudí, ktorí vyšli tak sporo oblečení a zanechali po sebe aj tie posledné veci, ktoré so sebou mali, je tam väčšia šanca, že tomu človeku sa asi niečo stalo. Rátajú aj s verziou, že muž mohol z regiónu odísť. Ak ste ho niekde zaregistrovali, kontaktujte políciu. Z Horného Zemplína, Anna Velasová, televízia JOJ.